Ľudia sa pri svojich cestách do zahraničia zaoberajú všetkým možným, pričom cestovné poistenie si nechávajú na poslednú chvíľu. Unión poisťovňa ponúka cestovné poistenie, ktoré je možné uzatvoriť jednoducho, zaslaním SMS správy na číslo 66 55. Našli sme spôsob, ako ľuďom cestovné poistenie pripomenúť a inšpirovali sme ich k tomu, aby ho naozaj uzavreli, aj keď až v poslednej možnej chvíli, v momente, keď sedia v lietadle. Príjemný dobrý deň, vážené dámy a páni. Dovolte mi privítať vás v mene posádky kapitána De Lichta na palube nášho lietadla Fokker 100 letiaceho do Burgasu. Všetky elektronické zariadenia musia byť počas štartu a pristátia vypnuté. Mobilné telefóny taktiež nepoužívajte a majte ich prosím vypnuté počas celej doby na palube. Kým ich však vypnete, uzatvorte ešte cestovné poistenie od Uniónu cez SMS na čísle 6655. Before you switch them off, get the travel insurance contract from Union sending SMS to 6655. Thank you for attention. Cestovné poistenie od Uniónu môžete skutočne uzavrieť až na poslednú chvíľu. A tak sa výzva k poisteniu cez SMS stala súčasťou povinných bezpečnostných pokynov letušiek. Ladies and gentlemen, please pay attention to safety during your stay abroad. In case you have not signed the travel insurance contract, use your mobile phones and send a blank SMS to 6655. You can easily and quickly sign the travel insurance contract with Union Company this way. Dámy a páni, dbajte prosím aj na bezpečnosť počas vášho pobytu v zahraničí. Preto ak ešte nemáte uzatvorené cestovné poistenie, vyberte svoje mobilné telefóny a pošlite prázdnu SMS na číslo 6655. Uzatvoríte tak veľmi jednoducho a rýchlo cestovné poistenie od spoločnosti Unión. V mene celej posádky vám ďakujem za pozornosť a želám príjemný let.